Vraj sa má občan zaujímať o veci verejné. Vidíte, robím to. Nie podozrivým verejným činiteľom, ale mne, bezúhonnému občanovi, nasadzujú hamaty a chvaty policajti. Nemáte právo, máte Pred začiatkom verejného zasadania zastupiteľstva mesta Poprad som chcel informovať úradníka a poslanca o porušení zákona, opatrení ministerstva financií, podozrenia z trestného činu. Bolo mi v tom silou mestskou políciou zabránené. Pred zahájením zastupiteľstva. Jeden dokument, pretože jednáte o rozpočte, ktorý hovorí o tom, že platy a odmeny poslancov a primátora sú vyplácané z jednej položky, to je v rozpore s opatrením ministerstva financií. Pani kontrolka na kontrolu, to je v rozpore s nariadeniami ministerstva financií. Kontrola platy a odmeny. Položka, ktorú máte napísať, ešte nebolo zahájené. Na to je predsa podateľňa. Okresná prokuratúra v Poprade. Ešte nebolo zahájené. Cez podateľňu sa to dá Ja mám podať. právo podať poslancom dokument. Odozdám dokument. Pani kontrolka, toto je dokument, nemáte právo na to. Nejdem nikam, nemáte na to právo. Nemáte právo, nebolo zájemné zastupiteľstvo. Vedíme. A tu sú ďalšie 3 dokumenty. Nie, ja to vám dám osobne, na to právo. Nemáte na to právo. Nebolo zájemné zastupiteľstvo. Nemáte právo, oznámte vaše číslo a meno. Oznámte vaše číslo a meno. Nemáte právo, máte zastupiteľstvo, nebolo zájemné. Na to má predsa podateľ. Musím si zobrať kameru. Musím si zobrať, to je môj majetok toto. To je môj majetok toto. To je môj majetok. Pokúšal občan pán Gory prehovoriť poslancom, mám za to, že s vecnými podkladmi ich chcel osloviť a bol v tom silou aj zásahom mestskej polície bránené. Ja toto naozaj vnímam veľmi diskriminačne a rovnako tak, ako bol daný priestor občanovi, pánovi Komadovi, žiadam, aby bol na princípe rovnakých šancí a antidiskriminácie zaradený a mohol pred vami vystúpiť aj občan Body. Ak chcem ako občan niečo povedať poslancovi a úradníkovi v priebehu zasadania mestského zastupiteľstva, hlasovaním mi neudelia slovo. Ak chcem ako občan niečo povedať poslancovi alebo úradníkovi pred zasadaním verejného mestského zastupiteľstva, násilím mi to znemožní mestská polícia. Vraj sa má občan zaujímať o veci verejné. Vidíte, robím to. Nie podozrivým verejným činiteľom, ale mne, bezúhonnému občanovi, nasadzujú hamaty a chvaty policajti. Kontrola nekontroluje, polícia nevyšetruje, prokuratúra nedozerá, verejnému činiteľovi nič nehovorí etika. Občanovi mesta zavreli ústa a verejný činiteľ smeje sa. Čierne na stromoch boli tu dávno v konároch, ale raz prišiel pán
povedal, že vtáky kričia konáre odrezal. Stromy a vtáky dnes tu rozdelia, aby mali ľudia pokoj, hovoria. Zhodili hnízda mláďat maličkých, aby mohli stúpať zastýčky. Lásky a slova voľné ako dám. Dal nám dávno Otec náš. Ale raz prišiel Pán a povedal, že slova nechce lásku dal na predaj. Teba a slova dnes tu rozdelia, aby mali ľudia pokoj, hovoria. Utichli slova mláďat maličkých,